Priatelia, dnes chcem hovoriť o viere. Hovoriť o viere znamená hovoriť o schopnosti, ktorú máme všetci. Aj ty máš túto schopnosť. Podľa Božieho slova, tak ako je to napísané v liste Židom v 11. kapitole, a túto kapitolu vám všetkým odporúčam si čítať, podľa Božieho slova z listu Židom 11. kapitola je napísané o tom, že viera je schopnosť vidieť to, čo ešte neexistuje a mať to, čo sa ešte približuje. To, čo sa približuje, to ja už môžem mať vďaka viere. A tomu už môžem, tak hovorí ten text, zamávať. A dokonca žiť tak, ako keby som videl a kráčať tak, ako keby som videl neviditeľného. Božie slovo a evanjelia často hovoria o viere. A Ježiš veľmi často vieru chváli. A je zaujímavé a takým paradoxom, keď Ježiš hovorí napríklad žene, ktorá sa ho dotkne, lebo chce byť uzdravená, že tvoja viera ťa uzdravila. Alebo slepcovi, ktorý k nemu príde, Ježiš hovorí, tvoja viera ťa uzdravila. Viera má teda schopnosť, ale aj moc. Isto môže rásť, ale má moc. Má moc uzdravovať, má moc prenášať hory. Viera môže rásť. Poviem ti, akoby dve tajomstvá, ako aj tvoja viera, alebo viera iných môže porásť. To tak, že budeš svedčiť, to znamená, že vďaka svedectvu viera môže rásť, vďaka svedectvu a zároveň tiež vďaka skúškam. Ak je skúška, ak je viera vyskúšaná, ona rastie. Chcem hovoriť tiež o viere, ktorú môžeš mať ty vtedy, ak budeš vyhlasovať Božie slovo. Zober si krátku stať z Božieho slova. Zober si nejaký citát, napríklad: nič ma neodlúči od Božej lásky. Nič ma neodlúči od Božej lásky. A opakuj si Božie slovo, opakuj si takýto krátky citát, alebo niečo iné z Božieho slova, čo na základe tvojho ohlasovania, vyhlasovania spôsobí to, že aj tvoja viera porastie. Máš to v moci. Máš to v moci. Keď budeš vyhlasovať Božie slovo, keď ho budeš hovoriť nahlas, máš v moci ty. A ty rozhoduješ o tom, že tvoja viera môže rásť. Bude rásť. Otec Ricardo hovorí o viere dvoma spôsobmi a ukazuje na text v knihe Genesis, ktorý nám predstavuje Abraháma, ako ide na vrch Mória so svojím synom, aby ho obetoval. A druhý text je z Evanjelia, text o tom, ako Ježiš volá Petra, aby vystúpil z loďky a išiel po vodách k nemu. V tom prvom texte je zaujímavé jedno miesto, kde Abraham sa lúči už so sprievodom a hovorí: vy tu na nás počkajte. A už keď ide len on sám so svojím synom na to miesto, kde má svojho syna Izáka obetovať, tak im hovorí: a my keď sa pomodlíme a urobíme to, čo je potrebné, vrátime sa. A pritom vie, že má obetovať svojho syna. Ale má vieru. Abraham má vieru, lebo mal prísľub. Boh mu povedal, že jeho potomstvo rozmnoží a že ho bude ako piesku na brehu mora. A tak, keď sa lúčil a im to hovoril, že my sa vrátime, mal vieru. Tak hovorí otec Ricardo. Viera je o tom. Viera sa správa práve tak. V kríze viem, že Boh sa postará. Že Boh zasiahne. A viera, tak ako hovorí otec Ricardo, je výjsť z loďky a kráčať po vodách. Výjsť a kráčať, mať istotu, že Boh ma poniesie. Že on bude klásť svoje dlane pod moje nohy, aby som mohol prísť až k nemu, až do cieľa. Viera je schopnosť. Máš to v moci. Máš svedčiť, že Boh je živý a máš vyhlasovať Božie slovo. A tvoja viera bude rásť. Prečítaj si z listu Židom 11. kapitolu.